Radi by sme vám v tomto videu ukázali priestory našej firmy Oppo a Cassis. Sme rodinná firma, ktorá bola založená v roku 1990. V týchto priestoroch sídlime od roku 2017. Skladový priestor pozostáva z dvoch častí. Sklad bezpečnostných zábran a sklad náhradných dielov. V týchto priestoroch držíme náhradné diely pre zariadenia Henel Rotomat a Leanlift. V tejto časti skladu máme uskladnené nami ponúkané pružné bezpečnostné zábrany firmy Boplan. Snažíme sa držať čo najväčšie množstvo zásob, tak aby sme všetky menšie inštalácie vedeli robiť takmer okamžite. V našom sklade využívame nami ponúkaný stahovač paliet Paltover. Vďaka nemu majú skladníci vždy paletu po ruke. Zabalený tovar môže ísť ihneď na inštaláciu k zákazníkovi. V priestoroch našich kancelárií sa nachádza taktiež showroom, vďaka čomu vieme našim zákazníkom ukázať nami ponúkané produkty, ako bezpečnostné zábrany, podlahové značenie alebo videoprojekciu. Srdcom našej firmy je zasadačka, kde je zbierka viac ako 2100 kamionov. Radi vás privítame v našich priestoroch.